S plejádou nezištných spolupracovníkov môžeme sa dopátrať, prečo vo vzduchu visela myšlienka, z ktorej sa zrodil Slovenský ľudový umelecký kolektív. A tak do súboru prišiel Juraj Čupka zo Šumiaca, Janko Gaško z Očovej, Anka Barlová z Podkoníc, Juraj Bruno z Pozdyšoviec, Janko Kmeď zo Zvolenskej Slatiny, Heda Melicherová z Bratislavy i neskoršia preslávená sľukárska speváčka Anka Nigutová Baková. A samozrejme i legendárny kráľ huslí Rinaldo Olách. 29. augusta 1949 po predpoludňajšej manifestácii na námestí vo Zvolene sa s nebývalým vzrušením čakalo na vystúpenie Slovenského ľudového umeleckého kolektívu. Oslavy 5. výročia Slovenského národného povstania, spojené s otvorením Trate mládeže i brezňanských mostární, mali mimoriadne slávnostný rámec. Dojem i ohlas vystúpenia Sľuku bol taký spontánny, že všetkým, čo sa o osud nového súboru obávali, bolo jasné, že sa proti jeho ďalšej existencii už nik nepostaví. Keď dozneli neopakovateľné slovenské trávnice i temperamentná detvianská veselica, bolo dosť ťažko rozlišovať, čo sa deje na javisku a čo mimo neho. Úspech prvého predstavenia vyvolal po celom Slovensku obrovský záujem. Sľukári museli opustiť Sliač a hľadať si nový dočasný domov. Našli ho v Piešťanoch. V tomto období získal Pavol Tonkovič pre súbor dve významné posily, dvoch vzácnych talentovaných junákov, invencia ktorých dodala Sľuku nový rozlet a osobitý punc. Jedným bol herec Slovenského národného divadla Martin Ťapák a ten zagitoval študenta medicíny Juraja Kubánku, ktorý patril do lúčničiarskej skupiny odzemkárov. Obaja sa potom podieľali na tvorbe druhého sľukárskeho programu, ktorým sa súbor predstavil 1. mája v bratislavskom hradnom amfiteátri. Bolo to veľmi dobré, že Sľuk práve z takýchto ľudí vznikol, z ľudí, ktorí si priniesli zo sebou kus domova, kus slovenského srdca. Títo ľudia neboli profesionáli. Boli to amatéri a každý poznal taký pohybový štýl, alebo len ten pohybový štýl, ktorý bol vlastný jeho dedine, z ktorej pochádzala, alebo vlastný tomu kraju, z ktorého pochádzal. To prácu veľmi sťažovalo, pretože prispôsobiť sa inému štýlu pohybovému bolo u nich veľmi ťažké. V neskorších rokoch potom museli sme hľadať a vyhľadávať talenty medzi mladými ľuďmi a tie si sami vychovávať. Ale napriek tomu ja som týmto ľuďom veľmi vďačný, pretože vlastne ako od nich som hrozne veľa získal a veľa poznal. Na jeseň 1950 roku získal Sľuk definitívne sídlo – kaštiel v Rusovciach. Zaviedli sme vás medzi tanečníkov Slovenského ľudového umeleckého kolektíva a chceme vám ukázať, ako vznikajú ich tance, ktorými si znovu a znovu získavajú naše srdcia. Práca na novom tanci začína nacvičovaním jednotlivých tanečných prvkov. Tanečníci sa učia presným a ukázneným pohybom, ktoré potom splynú v súvislý tanečný prúd. Jednotlivé tanečné prvky, tak ako i celý charakter tanca, sú
sú spracovaním bohatého odkazu tanečného umenia nášho ľudu, ktorému pieseň a tanec boli súčiastkou života. Aby sme boli verní tomuto odkazu, opierame sa o starostlivé štúdium ešte živého prejavu ľudového tanečného umenia v jeho pôvodnom prostredí na dedine. Okrem toho, že som sa stretol práve pri tom rozvoji sľuku s fantastickými ľuďmi, ako bol treba riaditeľ Rusko, umelecký šéf Tonkovič, treba kolega Tóth, o ktorom sa dosť málo hovorí, žiaľ už nebohý. Potom treba členovia alebo vedúci súboru, ako bol Vojto Adamec, zbormajster, vynikajúci človek, alebo povedzme takí tanečníci a tanečnice. Hede Melicherovej, Anke Strížencovej a Darinke Ťapákovej prišli takí skvelí tanečníci ako Jaroslav a Milan Ševčíkovci, Julius a Štefan Antalíkovci a Milan a Jozef Majerčíkovci. Hlavne Jožo Majerčík, ktorý tanečné umenie nielen tu v Sľuku, ale vôbec na Slovensku poznačil čímsi zvláštnym, čo nebolo ocenené a čo ja dodnes ako si uznávam a vyznávam. Piesne Liptova, spiate s jeho krásou, tanec hôrnych chlapcov a parobkov, dedičstvo nedoziernej krásy nezanikne. Dnes v širokom rozmachu národných síl sa naopak vzmáha. Stáva sa záujmom všetkého pospolitého ľudu. Pobyt poslancov a hostí v Bratislave a radostné zhromaždenie pracujúcich zakľúčili nám tak milí chlapci a dievčatá zo slovenského ľudového umeleckého kolektívu. Slovenský ľudový umelecký kolektív prišiel na svojom zájazde po západnej Európe do belgického hlavného mesta Bruselu. Na prechádzke po starodávnom meste obdivovali aj známu sošku Manekenty. Sľukisti svojím vystúpením v Bruseli otvorili jarnú sezónu. Z vystúpení, ktoré mali v Bruseli veľký úspech, poďakovala sa tanečníkom belgická kráľovná Alžbeta. Dostala od nich do daru slovenský ľudový kroj. Slovenský ľudový umelecký kolektív piesní a tancov na svojom zájazde do západných krajín navštívil aj Paríž. Členovia súboru využívali každú voľnú chvíľku, aby čo najlepšie poznali hlavné mesto Francúzska, jeho krásne historické pamiatky i jeho dnešný veľkomestský život.
Na svojich koncertoch zoznamovali zase Parížanov s bohatou ľudovou kultúrou Slovenska. O všetky vystúpenia Sluku v divadle Champs-Élysées bol veľký záujem. Zájazd Slovenského ľudového umeleckého kolektívu prispel k tradičnému priateľstvu československého a francúzskeho ľudu. Po úspešných vystúpeniach vo Francúzsku prišiel Slovenský ľudový umelecký kolektív do Holandska. Hneď na prvom slávnostnom vystúpení v Amsterdame v divadle Carré získali si naši speváci a tanečníci srdcia Holanďanov detvianskou veselicou a ostatnými pestrými číslami svojho programu. A piesne Sluku získali nám v zahraničí veľa nových priateľov. Obľuba súboru stále rastie. Spolu s rodinnými príslušníkmi vítajú Sľuk pri návrate z úspešného zájazdu i mnohí priaznivci. V bratislavskom hradnom amfiteátri vystúpil Slovenský ľudový umelecký kolektív, laureát štátnej ceny, so svojím novým programom. Ženský zbor so solistkou Máriou Longaerovou spieva pieseň z ľúbostných spevov Alexandra Mojzesa. А меня не ты, розпухне за мое сердце. Кидай ходи, а меня не ты, розпухне за мое сердце. Slovenský ľudový umelecký kolektív, laureát štátnej ceny, na svojom vystúpení v Bratislave predviedol nový zemplínsky tanec Jána Cikera Hviezdnatá noc v choreografii Juraja Kubánku. Autobusy, v ktorých sme precestovali tisícky kilometrov po Európe, zamieňame za lietadlo. Sľuk dostal príležitosť reprezentovať Československo na trojmesačnom umeleckom turné po krajinách ďalekého východu. Vystupoval v Indii, Barme, Kambodži, Indonézii, na Ceylone, v Turecku, Libanone, Sýrii a Egypte. Barmská republika oslavovala 9. výročie Dňa nezávislosti. K slávnostnému sprievodu sa pripojil i Sľuk, ako sme si naň zvykli na prvomájových sprievodoch v Bratislave. Rozlúčka s novými priateľmi a znova ďaleké, únavné cesty.
45-stupňové teplo v januári signalizuje blízkosť rovníka. Len Rinalda Oláha nepremohla únava ani horúčava a usilovne skúša so svojím orchestrom. Slovenská ľudová hudba znie pod rovníkom. Sme pri známom stĺpe šťastia nedaleko mesta Dili pri minarete Kutub Minar. Stĺp je z najväčších zaujímavostí v Indii. 1500 rokov tu stojí a nehrdzavie. Vraj, kto ho objíme, splní sa mu každé jeho želanie. Voľný deň sme venovali výletu v Gize. Ako iní turisti, ani my sme si nenechali ujsť atrakciu jazdy na ťavách. Mariška Antalíková sa cítila na jej chrbte práve takisto, ako pri najťažších tanečných prvkoch. Tí zdatnejší sa ešte odvažujú na krkolomný výstup na vrchol Cheopsovej pyramídy. Medzi víťazmi je aj Milan Ševčík. Jánošík na skale vysokej. A so svojimi druhmi pri vystúpení v Káhire. Bolo to posledné vystúpenie tohto dlhého a namáhavého zájazdu. Tanec, ktorý sledujete, je indonéský duablas, no tanečníci sú naši. Členovia Sľuku sa ho naučili na zájazde v Indonézii a tancujú ho veľvyslancovi Indonézie, doktorovi Asmoenovi, ktorý navštívil Rusovce. Na pamäť zájazdu Sľuku do Indonézie odovzdal veľvyslanec kolektívu indonéske ľudové hudobné nástroje. Rada si spomínam aj na návštevu folklórnej skupiny z Indonézie a na spoločné vystúpenie v PKO. V našom sídle nás navštívili tiež členovia Théâtre National Populaire na čele so Žánom Vilárom a Gerardom Filipom. Nezabudnutelné bolo stretnutie s prvou kozmonautkou sveta, Valentínou Tereškovovou, s maršalom Malinovským a s ďalšími významnými osobnosťami.
Keď sa pozerám na tento kaštiel, spätne sa mi odvíja v mojej mysli film. A je to nádherný film, najmä to, že je to film našej mladosti. Tu nás sme okolo 200 mladých ľudí, prakticky bývali všetci v tomto kaštieli. A tu nás sme sa spoznávali, zžívali, ale hlavne sme pracovali, a to dosť tvrdo. Boli to podmienky, ktoré dneska sú už dosť málo predstaviteľné, v akých sa tu pracovalo a žilo, ale hovorím, bolo to stále nádherné, lebo sme boli mladí. Slovenský ľudový umelecký kolektív. Dny Československo-sovětské družby důstojně navázaly na tradici staroslavného Děvína. Robili sme tu huncíctva, peststva, po ťažkej drine. Tento kaštiel nám dával všelijaké možnosti, ale hlavne to, že sme sa chceli učiť, pretože veľa sme toho nevedeli a učili sme sa od takých ľudí, ako boli Jano Gaško, Ďuro Bruňo, Pompura a tak ďalej. A títo páni nám odovzdávali svoje bohaté skúsenosti, ako my sme ich nazývali talenty z ľudu. Potom, keď už sme sa my ako dosť udomácnili, tak nastala ozaj tá profesionalizácia tanečného súboru a v tomto sa urobil veľký kus práce vďaka choreografom a tiež bývalým pedagógom ako Brown a Todd. A z tohto vychádzajúc vyrastali skutočne nádherné čísla sluku. Na zámku v Rusovcích u Bratislavy se připravují na slavné jubileum. Slovenský lidový umělecký kolektív už 10 let zpívá a tančí doma i za hranicemi. A všude získal zasloužené uznání a obdiv. A tohle je část nového programu. Tanec Podpolianská veselice. Přejeme jednomu z nejlepších slovenských souborů k jeho 10. narozeninám hodně dalších úspěchů. Slovenský ľudový umelecký kolektív zaradil do svojho repertoáru cigánský tanec Vlachiko. Je tu všetko, čo kedysi charakterizovalo potulný život cigáňov. Temperament, vášeň a i zbojnícka milá. Hudbu zložil Tibor Andrašovan, choreografom bol Juraj Kubánka.
nedaleko Bratislavy v Rusovskom Kaštieli, má svoje trvalé sídlo Slovenský ľudový umelecký kolektív, popredný interpret a šíriteľ našich prekrásnych ľudových piesní, tancov a hudby. V sálach Kaštieľa opäť ožívajú naše ľudové piesne, tance a hudba na vynikajúcej umeleckej úrovni, aby hovorili o prirodzenom umeleckom vkuse nášho ľudu. 30 krajín si muselo do svojho jazyka preložiť názov nášho popredného súboru a viac ako 500 000 návštevníkov týchto krajín obdivovalo a tlieskalo našim piesňam, tancom a hudbe. Sľuk je skutočne dôstojným šíriteľom nášho ľudového umenia vo svete. Kritici sa o vystúpení súboru vyslovovali v superlatívoch a nešetrili slovami obdivu. Jeden popredný francúzsky kritik o predstavení Slovenského ľudového umeleckého kolektívu v novinách napísal: prekrásne slovenské ľudové piesne a tance nás, presítených Parížanov, priam udivili. Svieži a strhujúci program interpretovaný súborom na vysokej umeleckej úrovni pôsobí na zhýčkaného Parížana ako pohár kryštáľovo čistej vody. A teraz vám ponúkame 3 ukážky z nového programu Sľuku: Krštenie z Podpoľany, Radvanský jarmok a tanečný obrázok Podpolianská mlať. Ukážky sme nakrútili na premiérovom predstavení.
Práca členov súboru nie je jednoduchá. Hodina programu to sú desiatky hodín skúšok. Vystúpenia to sú stovky kilometrov autobusom, lietadlom, vlakom, vodne i v noci. Chodia za divákom. Tancom, spevom, hudbou rozdávajú radosť. Srdečnosť a veselosť predkávala krátke stretnutia na našom veľvyslanectve v Paríži. Súbor mal vo Francúzsku za 45 dní 40 vystúpení v 30 mestách. Ale i napriek tomu ostalo zo pár hodín voľného času na prehliadku Paríža. Členovia Slovenského ľudového umeleckého kolektívu boli týždeň v Paríži. Deň čo deň sa stretávali s náročným obecenstvom. Francúzi ich prijali s pochopením a uznaním. Svojim umeleckým majstrovstvom potvrdili povesť o vysokej kultúrnej úrovni Československa. Boli horlivými vyslancami svojej krajiny. Urobili naozaj veľa pre vzájomné poznanie našich národov. Môžete byť umelci zo Sľuku spokojní. Zanechali ste u nás veľký dojem. Slovenský ľudový umelecký kolektív pozná doma už každý. A pomaly ho bude poznať celý svet. Má za sebou 25 rokov tvorivej práce. Rozvíjajú pôvab tradície a uchovávajú staré zvyky našich otcov a materí. Všetkým tým, ktorí boli v súbore dávnejšie, i tým, čo sú v ňom teraz, ako aj všetkým, ktorí súboru pomáhali a pomáhajú, patrí srdečná vďaka.
Brusovský kaštiel, pracovisko i domov sľukárov. Odchodom nás, starších zo súboru, sa história sľuku nekončí. Generačná reťaz sa nadpája. Mladí elévi, vybraní na základe talentových skúšok ako mimoriadni poslucháči konzervatória, prechádzajú okrem iných predmetov výučbou techniky klasického a ľudového tanca. Pedagógovia z konzervatória i niektorí starší aktívni členovia súboru odovzdávajú poslucháčom všetky svoje znalosti a skúsenosti. Zaslúžilý umelec Milan Ševčík sa venuje tým najmladším. Prosím hudbu. V ďalších ročníkoch sa o ich rast starajú vedúci tanečného súboru Julius Antalík a pedagóg tanečného súboru Štefan Antalík. Spolu so šéf-choreografom a režisérom, zaslúžilým umelcom Jurajom Kubánkom pri štúdiu tanečnej kompozície Tatranský orly na hudbu Svetozára Stračinu. Tak Svetko, tak si videl tú druhú časť, to sú prakticky tie bohínky, sen. No a to by potrebovalo v hudbe
malinko odbodnúť, odpichnúť, aby to dostalo iný charakter. Sľub je pre mňa diamant, ktorý generácie tanečníkov, muzikantov, spevákov, hudobných skladateľov, výtvarníkov, scenáristov brúsili a obrusovali v prekrásny briliant. Teraz, keď Sľuk nabere nové tvorivé síly, hlavne v tej oblasti choreografickej, ale aj hudobnej, pochopiteľne, a speváckej, že on si nájde takú, by som povedal, také širšie a hĺbšie, hlavne hĺbšie, širšie horizonty a hĺbšie vertikály, aby to, čo si zaslúži to naše národné dedičstvo, to posolstvo ako hodnôt nášho národa, že sa bude rozvíjať ešte ďalších 40 rokov. Len škoda, veľká škoda, že my, čo to tak ľúbime a nazdávame sa, že ľúbime, že už to takedy potom nezažijeme. Už nebudeme možno tu. Ale tá krása, ten diamant v hrude nezenie. Poď dopredu, Stano, poď dopredu. Ruku držať, Stano. Tento odkaz prežil a prežije. Sľuk nadviazal na bohaté tradície slovenského ľudového umenia a ďalej ich rozvíja. Poď, Robert. Peter, dozadu trošku. Poď trošku ďalej dozadu, Táňa. Jožo! Pomaličky poď, pomalý. Tvrdá fyzická i psychická práca prináša úspechy vo forme radosti a krásy, ktorú na svojich predstaveniach a vystúpeniach rozdávajú. Áno, pri kolíske stáli tí prví, tí slávni, tí navždy vpísaní do dejín našej kultúry. Aj im chcú novým programom vzdať hold tí mladší, lebo
Dnes už možno povedať, že i vďaka ich obrovskej chuti a nadšeniu podávajú štafetový kolík tradícií i generácií ďalej. Ako choreograf naďalej s tým Sľukom, hoci nie som tu, lebo nové vedenie sa rozhodlo, že choreografa nepotrebuje, dúfam, že spolupracovať a že ten Sľuk ostane verný svojmu odkazu a že bude naďalej tešiť svojimi programy milióny divákov, tak ako doteraz v celej svojej histórii. Držím mu palce v tomto silno. Pre mňa symbolom určitej profesie a určitých kvality v tanečnom umení a aj v tom, čo nazývame javisková štilizácia ľudového umenia. Napriek všetkým tým nespočetným diskusiám, ktoré ešte sú a budú podľa mňa, k 50. výročiu sa otvorili opätovne, čo má robiť Sľuk, ale stále zostáva pre mňa Sľuk niečím, čo je veľmi silné, veľmi prezentujúce Slovensko ako národ a v tej oblasti, kde som ja doma, v tanečnej oblasti stále považujem, že niektoré veci, nehovorím všetky, sú vrcholom toho, čo mohol vyprodukovať náš národ prostredníctvom Sľuku, prostredníctvom jej tvorcov. V tanečnej oblasti samozrejme to je dominantnou postavou Jurko Kubánka so svojimi dielami, ale bol by som rád, keby v kontexte Sľuku sa nezabudlo aj na tých, čo začínali Sľuk, čo kládli Sľuk, ako je Štefan Tóth, jeden z prvých slovenských choreografov v tejto oblasti, Martin Ťapák, na ktoré sa dosť často zabúda v súvislosti do Sľuku a samozrejme Ďuso, alebo Juraj Kubánka, tí, čo ho poznáme, ho voláme Ďuso Kubánka, ktorý sa stal tým ako nosným tvorcom Sľuku až do toho roku 93, keď došlo k ďalšej z množstva zmien v Sľuku, keď odišiel a na jeho miesto nastúpil predstaviteľ najnovšej generácie Jarko Moravčík, ktorý hľadá kontinuitu, čo ďalej so Sľukom, čo po 50. výročí Sľuku. Ale je hlavná vec, že sa Sľuk dožil 50-ky a ukázal na scéne, prečo vlastne tých 50 rokov existoval Sľuk.